Dobrý den, vítám vás v naší sportovní kavárně. Vítám svého kolegu Bernarda Poláka. Ahoj Bernarde. Ahoj Jakube. Bernard funguje jako mentální a výkonnostní kouč profesionálních sportovců. A Jakub Horvát je finanční kouč a poradce a mimo jiné velmi úspěšný manažer. Super, úvod máme za sebou a pojďme na dnešního hosta. Užijte si to. Pojďme na to. Tak co derby teda, kluci, jak jste to viděli? Tak, kdo vykopne? Bernard, máš výkop. Jo, jo, přesně tak. Vyhrál si losování. Díky, fakt díky, díky za důvěru. Mně se strašně první poločas líbil. Byl jsem nadšený, samozřejmě až do té 44. minuty, kdy v podstatě Slávě dala asi ten důležitý gol, který chtěla, aby se uklidnila a už tu hru tak nějak jako zatála. Ale upřímně si myslím, že největší zásadní moment přišel v 21. minutě, protože Krejčí dostal žlutou kartu a pak už v tom zápase nebyl vidět, protože nemohl už hrát tu svoji hru. Je v podstatě hra na hraně, ať už v obraně, tak i v útoku. A v podstatě v té 44. minutě přišel i ten okamžik, kdy tam mohl zastavit Oleček, který pak střílel, a tím, že už věděl, že tu žlutou má, tak v podstatě tam tu ruku stáhl a Oleš to pěkně trefil, to je potřeba říci. To jsem se chtěl zeptat pak i Patrika, co říkal na tu střelu Oleše, protože to mi přišlo fakt excelentně trefený. Jak ty jsi to vnímal? Jo, no tak já se najskôr vrátím k tvojemu postrehu, lebo to bol skvělý postreh, ale tak Láďa Krejčí je známy tým, že hrá tvrdo až do tela a prostě častokrát od rozhodcov odmenený žltou kartou, minimálne žltou. A to bola 21. minúta, presne jak hovoríš, a je to začiatok zápasu v podstate a ešte veľa času na to, aby dostal po prípade druhu a bol vylúčený, takže si musel dávať pozor a pri tej strele, no, Holeš to trafil krásne za tým, že využil aj to, že bol za hráčom, poza hráča strieľal a Nica mal ťažký výhľad v podstate. Z pohľadu golmana na to hodnotím takto. A no, proste nebola to jednoduchá strela, išla k tyči a trafil to krásne. Trafil to pekne, no. A konkrétne tvý hodnocení, Patriku? Hodnocenie zápasu? Tak, ale nějaký konkrétní moment. No, já bych to tiež tak povedal. Jak začal zápas, tak si myslím, že Sparta do toho vstupila lepšie, protože utočili, mali tam nějaké šance, tam keby Hložek trafil do brány a čo vlastně trafil Kolára do nohy. Tam musím aj pochváliť samozrejme z brankárskeho hľadiska golmana. Tak sa možno ten zápas vyvíja úplne inak, ale potom tam mal ešte Krejčí tu po sklepnutí vlastne vyzicentroval, Hložek ju len tak naťukol a Krejčí tak v polopáde strieľal len do stredu, takže tam boli nejaké situácie, ktoré Sparta mohla premeniť do gólu, do vedenia by šli a myslím si, že zápas by sa vyvíjal inak, ale potom Slavia ukázala, že sú asi zaslúžené na špici v tej Českej lige, dokazujú to v tej Európskej lige a napriek tomu, že majú naozaj nahustený program, do toho cestovanie nie je vôbec jednoduché, ale majú široký káder, majú z čoho vyťahovať, tak dokázali zvíťaziť v pražskom derby a myslím si, že dali viac gólov ako Sparta 2-0 a zasloužené vítězstvo. Já teda, když jsem se na to díval, tak jsem přemýšlel, tyjo, kdo kromě zbrojovky jí může vzít body, protože to se musel samozřejmě nadhodit tady tohle. Jo. Dělalo radost. I dnešní výhra v Budějovicích samozřejmě. No. Ale jako musím říct, že ta fyzická připravenost, teda jako neviděl jsem víc atletičtější klub, víc nafízovaný prostě tým, který by si věřil. Já nevím, třeba Patriku, já si myslím, že ti hráči nejsou zase třeba z té Slavie o tolik lepší, ale ta momentální forma a je
prostě na jejich straně, no. Já si myslím, že to jde ruka v ruce, mm-hmm. že jsou našlapaní, víme všichni, jak trénují a jak to má pan trenér Trpišovský nastavené, že to má na té fyzičnosti a fakt jsou nabehaní a mají aj prostě aj tu zápasovou fyzičku hlavně, hej. To je něco úplně jinak jako tréninková, ale samozřejmě na tréninku to začíná. A vedia to pretaviť vlastne potom na ihrisko a hlavne podľa mňa tá mentalita zohráva veľmi, veľmi veľkú časť toho úspechu, hej, že sú nastavení, majú víťaznú myseľ a proste kde prídu, tam to dokazujú, hej, že víťazia nie jeden zápas, dva, tri, ale proste majú sériu víťazstiev a nemajú s tým problém. Teď se vám takovej holeš, který brání ve čtvrtek Lacazette a Aubameyanga, potom jde v neděli na derby, zase dá levačkou góla, prostě kam se ti kluci dneska postaví, tak tam jim to jde, takže jako klobouk dolů, si říkám, z pozice nezaujatýho fanouška, který prostě má nejblíž k Brnu, tak jako klobouk dolů, no. Je, tak preto bylo změněné to Brno. No jasně. Ale, no tak vidíš, tak gratulujem k dnešnému vítězstvu. Možno se zachráníte teda ještě. Ale nevím, koho by tam Brno potopilo, ale doufejme, no. No tak Bohužel, Bernarde. Jesus, no to jsem to povedať, že Berni. Jste tam namočený, no. Bohužel. Ale tak ještě 8 kol, to ještě je strašně veľa bodov a vieš, až na konci se uvidí. Přesně. Určitě. Vždycky se to zamotává, takže úplně. My jsme se tě, Patriku, ještě chtěli zeptat. Samozřejmě budeme rádi, když z pozice golmana nám třeba řekl o Florinu Nicovi a o vlastně golmanovi Slávě Kolářovi, co znamená třeba Batman. Jejich silné stránky, jak je vnímáš z pozice prostě jejich taky golmana, co znamená jestli k tomu, protože my jsme se o tom dneska s Bernardem bavili a že bychom se tě rádi tady na to zeptali, ať už třeba styl hry, jo, porovnání stylu, třeba i s tvým, takže jestli nám můžeš tady k tomu. Tak já si myslím, že obaja títo golmani, či Florin alebo Ondra, že patria k špičke vlastne golmanov v lige, inak by nechytali za špičkové kluby, ako je Sparta a Slavia. Florin mal teraz sériu, že akože skvelú formu, všade sa o ňom píše, v nároďaku chytal proti Nemecku, myslím, že dostal najlepšie známkovanie a teraz podpísal zmluvu, no, na Sparte predlžil to po dlhšej dobe, lebo ju myslím dostal pred dvoma mesiacmi, alebo už aj dlhšie a veľmi sa na to dlho čakalo. A z pozície, ako keď sa do toho mám žiť, tak je to pre hráča alebo pre golmana vždycky také uvoľnenie, že už sebe nenosí to, že nemám ešte zmluvu a teraz hrám hry možno s médiami, možno s klubmi, možno s fanúšikmi, ale že už má kľud, už je to podpísané, takže sa môže sústrediť fakt už len na fotbal. Čo som sa s ním bavil, keď sme spolu hrali, tak v Prahe je spokojný aj s rodinou. Takže aj keď nechytal, vtedy keď sedel na lavičke, tak viem, že nebol úplne šťastný, samozrejme frustrovaný, kto by bol šťastný, keď sedí na lavičke, ale vravel mi, že ako tá rodina je pre neho najväčšou takou oporou. Takže z tohto hľadiska ja mu to prajem, nech sa mu darí aj teraz, ak predložil v Sparte tú zmluvu a hovorím, tie svoje kvality určite potvrdzuje na ihrisku, takisto Ondra typologicky. Nemyslím, že sú podobné typy, ale nohami hrajú obidvaja výborne. Ondra má svoj štýl, ktorý vyhovuje veľmi Slávy, lebo hrajú to vlastne, oni ho majú postavené ako libero, čiže spĺňa tam tú funkciu, že celá aj obranná línia je posouta vyššie a veľmi často využívajú pri rozohrávke. Má výborné nohy, takže to je veľké plus a Florin takisto je dobrý, výborný nohami, ale ono to súvisí aj s tým, že ako chce hrať ten daný tým a obidve tieto mužstva chcú hrať kombinačne, nechcú nakopávať, majú tam kvalitu na tých individuálnych postoch a hráči si veria, takže tam nie je o čom. Hej, Florin je pre mňa ako brankár, ktorý je síce nižšieho vzrastu, ale veľmi mršný, je rýchly a to sú jeho prednosti a myslím si, že v tomto máme podobné vlastnosti, ak to mám tak porovnať. Keď ste sa pýtali akože aj v porovnaní so mnou, tak mám asi bližšie štýlovo k Florinovi ako k Ondrovi.
Nevím, jak to hodnotíte vy zvonku, hej, keď jako sledujete ten fotbal. Bernarde, že jsi poslouchal pana Vrbu, když měl vypnutý mikrofon? Pana Vrbu? Ne, vůbec. Já jsem rozhovory už nestihol, lebo jsem se... Já jsem myslel Bernarda, víš? Ne, neposlouchal. Jo, já jsem zrovna myslel, že ses odpojil, když měl rozhovor, tak jsem myslel, že posloucháš, co říkal, víš? Patrika, mezi tím jsem koukal, jak na tom je ohledně Nity, protože Nita má teď 8-0. Takže fakt jakoby zase, co chci říct, určitě Patrik versus Nita asi jako blíže, z hlediska jako chytání, stylu chytání, myslím si, že mršnost jako hodně podobný, zase Kolář trošku jako jiný golman, když jsem to měl popsat, tak trošku introvert, z hlediska jako vyčáry, protože Patrik je takovej živější, co mi přijde v brance, a to si myslím, že je samý to Nita, protože ten tam skáče, tak jak říkají o Patrikovi, já jsem jednou byl na Bohemce, se kouknou na Patrika Legianga. A jakou ty tam máš přezdívku od Kotla? Jak ti to říkají? Já si teď nemůžu vzpomenout. Jo, tak to nevím, možná je viacej. Oni mi skandují jméno. Ale jak oni to tam měli, nevím, mě to zaujalo. Potom aj Leguán mi zvyknu hovorit. Jo, Leguán. No, a pak ještě něco tam mělo, co mě fakt jako zaujalo. To jsem se tam fakt smál. Fakt? Tak to ani nevím. A to si mi nehovoril, ne? No. Tyjova, co to bylo? Teďka fakt nevím. Je možný, že si vzpomenu. Dobré, ok. Tak když si vzpomeneš, tak to určitě povedz potom. Nehám by se, hej, takisto. takže určitě k Nitovi. Jako tě vidím, když by jsem tě měl porovnávat, ale zase nechci porovnávat, protože každý jste originál a každý máte ten svůj projev, prostě originální a o tom to je. Souhlasím, o tom to je a ako vy sama pýtate, ja vám to hovorím akože zo svojho pohľadu, ale ja z princípu som povedal, že nikdy nehodnotím gólmanov, respektive nechcem sa s nimi ani porovnávať, presne každý sme originál, ale viem, čo to je stať v tej bráne a stať sa môže čokoľvek. A hlavne pri chybách, hej, keď niekto spraví chybu, tak sa ma vždy pýtajú, čo ten a ten gólman, prečo to nechytila tak, ale vravím, že vy ste tam nikdy nestali, tak neviete, čo. Tam sa môže stať milión vecí, milión ďalších faktorov, ktoré to ovplyvnili a vy neviete, že čo prežíva ten daný gólman v tom okamihu. Takže z princípu nie, ja hovorím, títo dvaja chytajú za, myslím si, že top kluby, top mužstva v Česku, to sú moje také sny ciele, takže ja ani nemám nejako, myslím si, že právo hodnotiť týchto gólmanov. Ja som práve, jak sa spýtal, jak to vidíme zvenku, tak ja som taký si první vec, co bola, že hodnotiť ligovýho hráče a ešte gólmana, to bych si netroufl. Takže mě by spíš zajímalo třeba pro tebe, protože vnímám, že třeba jestli byla lepší pozice, nebo nevím, jestli jsi to zažil, být třeba taková ta jasná jednička, což třeba vnímám, že jsi dneska ty, nevím, jestli je to pravda, ale prostě taková ta jasná jednička, která prostě, když se nic nestane, tak prostě chytá, nebo když jste takových těch pade na pade a je na vás takový ten tlak, že někdo třeba udělá chybu a potom tam dají druhýho hráče, tak co ti víc sedí, protože třeba mi přijde, že ten Florin Nica právě se zvednul, když mu byla daná taková ta pozice té jedničky, že měl tu jistotu. Pozri, vzpomínal jsem ten rozhovor s Florinom, to bylo rok dozadu, ještě v minulé sezóně, keď jsme hrali v Doličku, do okolnosti jsme ani jeden nechytali, a on mi povedal, že má nabídku a že může jít preč, ale povedal, že prostě není, nechcem akože hovoriť proste po vašom, ale že není srap proste, ale že bude bojovať. Bude bojovať, bude makať a pozri, prešiel ani nie rok a je v bráne a dneska o ňom fakt, že počuješ z každej strany a je fakt, že najväčšia hviezda momentálne a jak sa to všetko otočí a to mi ukázalo akože o jeho charaktere, že je to veľký bojovník a páči sa mi to na ňom. Aj samozrejme, mám kamarátov v Sparte, však vízi mi jak mladší bracha, alebo ďalších, aj ja vždycky sa pýtam na tých gólmanov, akí sú aj ako osobnosti a nie len na ihrisku, lebo na ihrisku môžeš byť nejaký, ale mne veľmi, veľmi záleží na tom, aká je to osobnosť, aký charakter je ten daný hráč alebo brankár.
A ještě si bys nám dokázal říct, protože Golman Kolář má, bych to řekl, ten nadčasový styl, co znamená takový ten styl Neuera, že je hodně vysoko. Třeba jo. Kterým zahraničním týmu bys ho ty viděl stylově? Co znamená, co si myslíš, jaký tým by mu seděl? Protože přesně... No přesně, vidět, přesně že, taky to. Jo, a třeba konkrétně, máš třeba nějaký tým, který podle tebe třeba konkrétně, hraje podobně jako Slavě? Konkrétně, já nevím, do jaké ligy by on chtěl jíst, víš, že prostě to záleží, ale jemu momentálně vyhovuje určitě podle mě Slavia, protože... Jak si spomínal presne, jednoznačná jednotka, tak ja si myslím, že žiadny gól mám v lige, ani aj keď si myslíš, že som taká jednotka, tak nemá takú pozíciu, ako má Ondra, lebo keby bol, ja neviem, ešte nejaký štvrtý ligový pohár vymyslený v Česku, tak on chytá ešte aj to, podľa mňa. Je pravda. Takže toto je pre mňa presne tá pozícia, akú si ty opísal, že to je brankár, ktorý má u trénera Trpišovského proste taký piedestal, aký nedosiahne možno žiadny hej golman. Lebo aj ja, hej, som jednotka, áno, tam verím, že som a chcem aj zostať, ale vidíš, v Tepliciach napríklad nikto nečakal, bum, sedel som na lavičke, bez dôvodu, hej, a proste musíš to prijať. Jasne. Takže stretne sa s čímkoľvek v kariére a mňa to len posúva dopredu. To ťa chci zastaviť, Patriku, takže to sa chci zeptat. Ty si před Teplice má ty zápasy dva předtím odchytal perfektně, protože si vychytal 2-0, pokud si dobře pamatuju, je to tak. Ano, ano. A pak přišly Teplice, který pochopitelně, tak jak tě znám, tak si chtěl zase vychytat nulu. Jasně. Vítězi. A teďka přišlo rozhodnutí trenéra, myslím si, že to bylo v den zápasu, je to tak? Ano, ano, 2 hodiny před zápasem. Jo, a řekl ti, dneska si Patriku 2. Tak. No, že dneska nejdem do brany já. Tak. V podstatě, jak jsi reagoval, co jsi si řekl? Protože jak řekl Kuba, je tu spousty golmanů, tak třeba je bude zajímat a inspirovat to, co ty jsi v tu chvíli udělal a jak jsi reagoval, jak jsi to v hlavě vyřešil a jak jsi šel jako dvojka na tu střídačku. Tak jestli nám můžeš popsat, jak jsi s tady tou informací pracoval. No tak s tým, že už mám niečo za sebou, tak aj po skúsenostiach z minulej sezóny a z minulosti, tak presne toto mi ukazuje, že nie je nič vlastne 100%, aj keď sa zdá, aj všetci boli prekvapení, tak proste to musíš prijať a snažím sa už fakt pozerať aj na svet, aj na život, že čokoľvek sa ti stane, tak je to tu pre teba, hej, že niečo ťa to má naučiť. A samozrejme, klamal by som, keby som povedal, že som nebol, fakt som bol nasratý, hej, že nechytám. To je pochopiteľný. Pretože proste chytáš, máš nejakú formu, máš nejakú výkonnosť a proste bezdôvodne, ako ja pochopím veci, keď ti to povedia na rovinu, alebo proste, hej, že sa k tomu postavia, ale proste som si povedal, OK, nič, musíš to rešpektovať, lebo každý trenér má svoje nejaké formy, ako komunikuje, alebo svoj štýl. A teraz som si povedal, som presvedčený o tom, že nikdy trenér nejde proti mužstvu. A mužstvo je na prvom mieste, to u mňa bolo vždycky. Samozrejme je tam to ego, ktoré hrá rolu svoju, určite. A ja ho mám. A to ego sa ozývalo, hej, že si robí zo mňa srandu, nie? Že ma nedal a tak. Ale potom som sa na to pozeral z takého boku, z úlohy pozorovateľa a som si povedal, OK, možno neskôr na to prídeš, prečo? Chápem, máš tú emóciu. Nie je dobré ani to v sebe skrývať, podľa mňa, tú emóciu, alebo niekde dusiť. Treba to proste nejako vyventilovať, ale ja som to predýchal a povedal som si, že niečo ťa to má naučiť, ako som už spomínal a až časom to pochopíš a proste som to prijal. Som to prijal a som si povedal, OK, tak keď príde zase šanca, tak musíš ukázať, že si tu a proste dať zo seba maximum. A to je jediné, čo ja ovplyvním, hej, môj postoj. Mohol som mať dve možnosti boli, hej, buď budem fakt nasratý a prenesiem to na tým, aj tú energiu a všetko, ale zase viem, že týmto sa ja nevyznačujem, všetci ma poznajú, že som pozitívny a pre mužstvo som tu proste vždycky, hej, za každé okolnosti a môže sa stať čokoľvek, takže som sa pripravil rovnako, mám predzápasové svoje rutiny, svoje rituály,
a povedal som si, musíš dať do toho 100% a môže sa čokoľvek stať. Fakt na rozcvičke sa môže zraniť Golman v prvej minúte, v hoci ktorej červená karta môže prísť a ja musím byť ready. A to je pre mňa to najdôležitejšie, že sám pred sebou musím byť pripravený, lebo keby som nebol, tak idem do brány zrazu a poviem si, že tyjo, ja som to podcenil, neurobil som si toto, neurobil som si toto a tam začínajú pochybnosti potom. Takže toto bol môj postoj k tomu a bol to jeden zápas. Po tom zápase som sa vlastne opäť vrátil do brány. To som chcel říct. A tam bola najdôležitejšia potom ďalšia odpoveď. No. Bolo ti to třeba nejak odôvodnený? Nebo proste, neviem, aby... Bolo to trénerové. Nebo proste, ale sedíš a hotovo. Prišiel mi to oznámiť tréner Golmanov a proste mi to povedal, že to je trénerové rozhodnutie a fakt som sa naučil to, že ja musím rešpektovať trénera, je to môj nadriadený a presne som si hovoril, že on, je to podľa neho je to predtým najlepšia voľba, tak sa tak rozhodol a je to tak správne. A proste je to len to, že to moje ego to muselo prijať. A ja som to musel prijať ako človek, ako športovec, ako golman, ako možno jednička neohrozená, ale proste možno je to dobré, taká facka, hej, aj pre to ego, pre mňa, že kamo, môžeš hoci kedy sedieť. Keď sa tréner rozhodne, tak si ani proste nič, môžeš lúskať prstami. Česne tak. Takže tak, je to fajn aj do ďalšej kariéry, akože aj do budúcna, aj pre mňa ako človeka aj s tou pokorou pracovať. Ja som za to vďačný. Já nevím, Bernard, jestli budeš souhlasit, o tom jsme se úplně nebavili, ale teď mě napadlo jenom v krátkosti Patriku Arsenal Slavie, kdybych mohl v krátkosti, protože jako za mě je to teď taková jízda, kterou si fakt jako dlouho nepamatuju, jo? A aby prostě jel český tým na Arsenal a my jsme uvažovali, ne jestli dostane 5, ale jestli jako postoupí, nevím, z 60% nebo z 50%, je to jako něco, co si myslím, že tady dlouho nebylo, tak jestli můžeš nějaký postřehy, třeba i z pozice Koláře, který se vrátil vlastně po těžkém zranění a třeba i jak se ti ten zápas líbil v rychlosti. Tak, dobre si to načrtol, že sú na vlne a vlastne to je jízda, na ktorej vlastne oni sa vezú a ono to ide, ako som už spomínal, to ako vypadali aj dneska v tom praské derby, praský hez, tak proste to sebavedomie a to všetko, že ide ruka v ruke. Takže oni už si nedávajú podľa mňa také, že presne, že dneska hrám proti Lacazettovi alebo dneska hrám proti Sparte. Hej, oni proste tam idú a idú svoj systém, idú svoju mentalitu a tak ich nastavuje tréner, tak ich nastavuje celý klub. Tak si myslím, že preto to sú takí úspešní, majú skvelú kabínu, čo viem, z počutia alebo z toho, ako aj vypadajú, že to nie je náhoda. Dokazujú to nie teraz jednu sezónu, ale už tretiu myslím, alebo štvrtú, tretiu. Že proste majú stúpajúcu tendenciu a dokazujú to každoročne a nie je to len, ako sa hovorí, že jedna lastovička leto nerobí, tak fakt, že majú tú kvalitu a klobúk dole, fakt klobúk dole, ja už musím sa priznať, že som, nie že im neveril, ale som si hovoril, že Rangers neprehrali celú sezónu, hej, pod Gerardom a že to už bude ťažký oriešok, ale oni dokázali to, že vyradili Leicester, vyradili Rangers a teraz proste môžu vyradiť kľudne Arsenal. To nebola náhoda, proste oni nie je to náhoda. Rangers proste smázli. Tak, to nebolo, že by to bolo nejaká... A v tom je ten fotbal krásny, že zrazu vlastne český klub môže ukázať cestu a otvoriť dvere ďalším proste urobiť skvelý koeficient Českej lige, skvelé meno českým hráčom a tie zahraničné ligy, zahraničné kluby si budú úplne inak všímať aj vlastne našu ligu. Čiže ja im len držím palce a nech naďalej robia dobré meno. Určitě, jako já si myslím, že přemýšlet o tom, že potom je Dynamo Záhřeb Villarreal, což si myslím, že je zase, ne že by je přejeli, ale je to prostě hratelný soupeř, takže dneska se můžeme reálně bavit o tom, že bychom se jich mohli třeba dočkat i ve finále při troše štěstí, takže to je prostě něco hodně, hodně netradičního, no? co už tady dlouho nebylo. Tak na český klub, přesně tak. Určitě, ale... určitě. Hovorím, majú možnosti, majú široký káder a proste idú, valia, sú na vlne a sám som zvedavý, že kde, kam až zajdu. Tak ty k tomu nieco, Bernarde?
Hele, řekli jste to úžasně, kluci. Co ještě chci zmínit, protože ty jsi to přeskočil, což je dobře, tím Arsenálem. Mm. Ale já se vrátím k Patrikovi, který byl posazen proti Teplicím na lavici. Pak přišla repre pauza, což v podstatě bylo 2 týdny, pokud se nepletu, Patriku. Jo, je to tak? Jo, 2 týdny, ano. Tak, teď mi řekni, co se dělo v tvý hlavě, protože zápasy samozřejmě nebyly. A teď byla ta pauza, dlouhý čekání. Tak jak jsi to, jak si ty 2 týdny přijmul? Řekl jsi si, teď musím pracovat, musím přidat, aby zase ten můj výkon i v tréninku, to nastavení, ta příprava se trenérovi líbila. A nebo jsi si řekl, teďka vypnu na 2-3 dny lavu, odpočinu si a pak se do toho zase vrhnu. Ale bylo tam asi to, čo si povedal, zo všetkého niečo, ale v prvom rade nie je to, netrenujem preto, aby som sa zalíbil trénerovi, proste trénujem preto, pretože to milujem a viem, na čom to mám postavené, od malička som to mal postavené na tej práci a bez toho by som podľa mňa dneska sa neživil tým, o čom som sníval ako malý chlapec. A samozrejme, že chceš, aby si ťa tréner všímal a toto, ale to je už vlastne prirodzený taký bočný vplyv, hej, toho všetkého. Že keď pracuješ kvalitne a dávaš do toho všetko, tak je prirodzené, že tréner si to všimne. Hej, takisto ako keď si všimne, keď niečo, do niečoho nedávaš 100%. Ale každý by mal mať, tak jak som už spomínal, že pred sebou čistý stôl a že to robíš fakt pre seba. A samozrejme potom predtým, hej. A toto bol základ, ale bola repre pauza a mali sme voľný víkend. Dokonca 3 dni sme si vyslúžili tým, že sme uhrali nejaké body. Myslím, áno, tam sme mali tie body, aj v Tepliciach sme neprehrali, ano. tak sme mali 3 dni voľna a som si povedal tiež, že ja nemám rád, hovorí sa, že day off, ale ja, možno day. Ja proste mám rád aktívny odpočinok, takže vždycky si idem či už len vyklusať na pol hodinku a trošku sa ponaťahovať, tak je to oveľa lepšie, lebo potom, keď človek 2 dní leží, nič nerobí, tak na tretí deň sa nerozbehne. To je moja osobná skúsenosť. To je osobná skúsenosť. A niekomu stačí fakt lahnúť si na gauč na 15 hodín a je v pohode, je šťastný. Mm. Ale ja z tohto hľadiska mám to tak nastavené, možno aj v hlave, a že proste niečo pre seba spraviť a potom sa cíti človek lepšie. Do toho proste prechádzka, trávil som čas s priateľkou a tam človek vypne do prírody a to je asi také pre mňa taký aktívny odpočinok, taký relax. Takže zo všetkého, aby som ti odpovedal na otázku, Berni, že zo všetkého tam čosi bolo a samozrejme ako mal som na zreteli, že som nechytal, ale nechcel som zase z toho robiť veľké halo, že dobre, posadil ma na jeden zápas, respektive posadil, rozhodol sa pre druhého, takisto je to kvalitný gólman a má pred sebou, myslím si, že veľkú budúcnosť a ja som si povedal, že teraz to není o tebe, že teraz ty budeš meniť svoju prípravu, svoje trénovanie, svoje nasadenie, lebo ja nemám čo meniť, hej, že jasné, vždy sa máme čo učiť, napredovať, že zlepšovať, ale myslím to takto, že prečo by som ja teraz sa mal zblázniť z toho, že som nechytal jeden zápas. Hej, takže takto som to poňal. Tak, to som chtěl, aby si to povedal, pretože, co chci říct samozrejme, pak prišli 2 zápasy, kde ty si pochopiteľne chytal a vychytal si v obou zápasech čisté konto. To si myslím, že byla perfektní reakce trenérovi ohledně tvýho, když to řeknu, zařazení na pozici brankářské číslo 2. Že si pak zápase proti těžkému Jablonci, který v podstatě nahání Spartu, když to tak řekneme, tak si vychytal čisté konto a teďka v pátek proti Pardubicím si potvrdil čisté konto a proto si tam, kde jsi, tedy na 2. místě v pořadí vychytaných 0 v celý český lize. Takže to si myslím, že je velký úspěch. Ono sa to dobre všetko počúva, ale fakt snažím sa aj toto brať tak s nadhľadom, alebo tak z boku sa na to pozerať, lebo áno, sú to čísla. Ty, Berni, vieš, že možno už aj Kuba, že môj najväčší vzor je Cristiano Ronaldo a on vždycky hovorí, že čísla hovoria sami za seba, hej.
ale hovorím, nechcem sa sústrediť na tieto čísla. Zase, ono to prišlo prirodzene, ale nie je to len moja zásluha, pretože obrana proste pracuje perfektne, šlapu, hej, pomáhaj mu veľmi, ale je to aj o tom, teraz myslím dva dní dozadu mi blízky, čo to sledujú a vyznajú sa v tom, tak mi povedali, že to tam organizujem ja a že je to proste o tom, hej, ak si to zorganizuješ, tak, tak máš potom ty, hej, prácu. Určite je na, na každom z týchto, každej z týchto vecí čas pravdy, ale chcem, chcem zase zdôrazniť to, že to nie je len o mne tie čisté konta a že je to práca celého týmu. Je to společná práce. Je to tak, a najdôležitejšie sú tie body, že s Bohemkou proste musím poklopať, neprehrávame, naopak zbierame body, plus sú tam víťazstva a zbierame ich s nulami, takže ja som len rád a nech to pokračuje. Nech to pokračuje. A je to třeba z pozice golmana jak u střelce, že si proste říkáš, hele, teď mám 4 góly, chci dať proste 5. 6. třeba i s těma nulama, že si proste řekneš, hele, teď mám 4 nuly, tak co kdyby teď byla 5. Nebo to proste neřešíš a je to tak, jak to je a buď to přijde, nebo nepřijde. Ale doteraz víš, jsem jako to vůbec, jestli, doteraz jestli jsem statistiku vůbec se na to koukal, nebo jestli se na to bral nějak. Prirodzene, neriešil som to, mal som 2 nuly, keby nebola penálta s Budiekami, tak mám 3 nuly, hej, dobre, bola penálta, dostal som gól 1-1 a odtedy som vlastne neinkazoval, tak, ale neriešil som to a zrazu sa ku mne dostalo, že 3 nuly v rade, hej, ty vole, fakt, hej, okay, super. Ja som to nejako neriešil, lebo som sedel na lavičke, v Tepliciach tam sme dostali gól a potom ti oznámia, že 3-0 v rade, ale veď fakt, vieš, že proste ty si nedostal gól. No a potom prirodzene teraz bola 4, hej, a už sa ti dostáva proste z médií, stadial, 4-0 v rade, do toho klub ťa s tým oboznámi, ja neviem, útočíš na taký a taký rekord, vieš, a teraz jasné, že to máš akože v hlave, ale snažím sa od toho odosobniť, lebo keď sa upnem na tie rekordy alebo na tie minutáže, na tie nuly, tak nebudem sústredený na ten svoj výkon, na to čo vlastne robí moju prácu, tú pointu toho celého. Hej? Chápem. Na čom to mám postavené. Neviem, ty Berni, ako z pozície mentálneho kouča, môžeš mi kľudne k tomu niečo povedať, že či sa k tomu stávam správne alebo nesprávne, neviem, povedz mi. Zase, ja si myslím, že presne ako niekoho ty, ať už řeknem branky, třeba Cristiano Ronaldo, myslím si, že třeba konkrétne u nej, kdyby odnedával branky a měl třeba pouze asistence, tak si myslím, že to jeho ego by to neumělo zpracovat, protože on je útočník, který celou kariéru od svých, já nevím, když to vezmu 15 let, kdy začíná ho Benfica Lisabon, tak prostě každý zápas dává branku. A ten to má prostě postavený podle mého na tom, že prostě je zapsán v té tabulce střelců, že to furt vede, že každý zápas dá branku a tam si myslím, že to musí mít. To je prostě jeho, já si myslím, že on je takovej, jak se říká, cílovej feťák. Že furt jo, je cílovedomý, ale to máš vždycky poháňalo od 12 rokov, sledujem a je to pre mňa najväčší. A ja som veľmi, myslím si, že cílovedomý a berem to ako pozitívnu vlastnosť. Samozrejme, nemôže ťa to dostať do takých medzi, že bez toho nemôžeš žiť, hej. Tak. Ale to som tiež na to musel prísť s časom, lebo proste len ciele a nič okolo toho, hej. Takže tiež to je to proces, je to cesta, hovorím, celý život, celú kariéru sa učíme a ešte sa budem učiť. Takže vnímam to takto a neviem, no ako je to super, hej, aj pre Goma, samozrejme, všetci zapýtajú, že koľko golov dostal, toto, ale niekedy, vidíš, teraz super, že sa darí, nech to pokračuje, ako som povedal, ale niekedy to neovplyvníš, vieš, že neviem, rozhodca odpíska nepravom penáltu, hej, a proste to je, podľa mňa, 70-30, hej, pre hráč má výhodu. Ale ja to beriem tak, že ja gólman mám výhodu, hej, keď vie o tebe, že ty, ten je dobrý, teraz sa ho bojím, lebo ten je mršný, lebo ten, vieš, a on, to je tiež psychológia a hra s nervami. Takže ja si vždycky hovorím, nemám čo stratiť a tak toto vnímam ja, ale zase je to o každom individuálne, o každom jedincovi, hej. Hráč môže byť veľmi silný mentálne, ale zase môže naraziť presne na slabého a tu je zase ten priestor pre Bernarda, ktorý je mentálny coach a
a môže veľmi pomáhať v tomto našom športe. Hej, že každému jednému hráčovi. Ďakujem. To nebola platená reklama, ak by som niekto myslel. Tohle není platená reklama. Ja ti to pak pošlu, až tady skončíme. Jo. Pokud se chcete dozvědět o naší práci víc, tak nás můžete najít na www.kafesbernardem.cz, kde jsou všechny informace o mojí práci. A pokud budete chtít, tak jsem i na Instagramu a Facebooku totožně Kafe s Bernardem. A ty, Jakube? Moje webové stránky www.horvatjakub.cz a taky Instagram Horvíňo14 a pracovní Facebook Jakub Horvát. Hele, já jsem, když jsme si s Bernardem volali dneska, tak jsem se zeptal na takovou otázku a neviděl jsem Patriku, jestli se tě na něm můžu zeptat, ale Bernard... To se nepýtaj, Bernard, rovno se pýtaj mě. Musíš! Protože samozřejmě mě zajímá slovenská reprezentace. Jo. A vůbec, protože samozřejmě dneska jsem se koukal, Newcastle, je tam Dubravka, jsou golmani v Premier League, ale třeba jestli i přemýšlíš takto, to znamená, vím, že od Bernarda, nebo jsem se koukal, že start nemáš v reprezentaci, tak jestli i tohle máš třeba v hlavě. A co ti padá, Bernard? To jsem říct. Povedal, já jsem povedal, ty jsi povedal, byl v 21. Já jsem byl v každé reprezentaci po 21. Jo. A že samozřejmě teď ta slovenská reprezentace, i přesto, že tam jsou brankáři, kteří jsou tvoji velmi dobří kamarádi, ať je to Dubravka, je to hlavně, tak? Hlavně Dubravka, ano, hlavně on. Jo, a myslím si, že je tam druhý golman, který chytá taky v Anglii, ten se jmenuje... Rodak. Tak. Rodak. A on akurát teď nechytá, že? Jak tam přišel ten Areola? Areola, myslím. Jo, vo Fulhamu. Pak je tam Greif z Bratislavy. Áno, Greif, presne tak. On je teraz asi zranený, alebo neviem, čo s ním je. Aha. A pak je tam asi ze Sparty, ktorej hostuje v Polsku. To je Dominik Holec. Jo. Takže títo čtyři brankaři a ty si podľa mýho hnedka za nima. No a vidíš, a doteraz mi neprišla žiadna nominácia, takže nebol som ani medzi náhradníkmi. Spíš mi šlo o to, jestli třeba nad tím jako přemýšlíš, že si řekneš, ty jo, sakra, zas nejedu, nebo musím prostě ještě víc makat, abych jel, nebo jestli to zase necháš Kuby, zase. Prostě tak plout a víš, tak jako to... Tak to ti poviem. Aha. Bernard ma pozná, kto ma sleduje dlhšie vie, aké mám cíle, že mám vision boardku a tak ďalej a slovenská reprezentácia je asi najvyššie. Vidíš, toto som nevedel, že medzi nimi je tak, slovenská reprezentácia. Veľa ľudí možno nevie, odmietol som reprezentovať Vietnam práve kvôli tomu, že tá slovenská reprezentácia alebo ten dres s dvojkrížom je jeden z najväčších takých cieľov a snov, že obliecí ten dres a počuť tú hymnu pred zápasom, pred hvizdom a chytať za krajinu, v ktorej som sa narodil. Takže je to tam a bude to tam, až kým to nedosiahnem a potom uvidíme, čo ďalej. Možná je i výhoda, že vlastne slovenskú reprezentaci trénuje trenér, ktorý ťa trénoval v Žiline, je to tak? Tak predtým ma trénoval aj Hapal. Aj Hapal. takže hovorím, je to, ale tam je veľa, podľa mňa veľmi veľa faktorov, tam môže byť tlaky z rôznych smerov, je tam klub, ja som si vedomý, že chytám za Bohemians, nechytám za Spartu a ako náhle prestúpiš do väčšieho klubu, tak už je to zase oveľa bližšie, oveľa reálnejšie, že dostaneš tú pozvánku a neviem, môže tam zauradovať manažéra a rôzne veci. Verím, že je to čisto na trenerskej báze, že on si to vyberá, ale nie je to vždycky tak, nie je to vždycky len o tom. Na kluci to dostali teď v reprezentační pauze celkem sežrat od fanoušků, od médií. Úplně to nebylo 100% vyvedený, hlavně ty dva zápasy. No, tak vidíš, ako myslíš Slovensko, hej? Jo, Slovensko. Jo, no, dostali, presne tak. A vidíš, Bernik sa ma pýtal, čo som robil v repre pauze, tak som sledoval Slovákov. A fandila, ako samozrejme, že má... Nie, že mrzí, ale že je to pre mňa taká motivácia, že chcem sa tam dostať proste, že chcem byť na tom mieste.
To přijde, Patriku, to přijde. Step by step, víš, jako to máš. Tak, přesně. To právě tak byla ta otázka, která jsem nevěděl, jestli jako je, i se tě na to můžu zeptat, tak proto jsem... Jasné, můžeš, pozri, nepýtaj se nikoho, že či sama můžeš, pýtaj se. Já jsem se to těž v životě naučil, že to mi velmi pomáhá, že se nebojím spýtať už asi čokoľvek, lebo keď člověk se neopýta, vždycky máš odpověď nie. Mhm. Na čokoľvek, vieš, takže tak. A predtým som mal tú repre, ešte keď som začínal tu v lige v Karvine, bolo veľké halo, neviem, všimni si ma proste kluby z prvej trojky, štvorky, to je jedno. A vieš, že možno príde tá pozvanka a potom som si povedal, aha, však keď ty chydáš na Karvinu a neprišla. A lipol som nad tým, hej? A potom som si povedal, že nie, repre bude za odmenu, proste sústrieť sa na seba, tak jak som to povedal už teraz niekoľkokrát, že dať zo seba maximum za klub, buď rád, že si zdravý, že chytáš pravidelne, maj stabilnú výkonnosť a postupne to príde. Ale nie, vôbec už akože nejako nad tým nelipnem. Mm. Jo. Takže takto to momentálne vnímam, aby som ti zodpovedal úplne. Super, na to. Ďakuj, ďakuj. Rado sa stalo. Tak, já jsem možná ještě, jak zmluvil o Karviné, nevím, jestli třeba Karvinou sleduješ tím, že jsi tam působil, a musím říct, že to je další sympatický mančaf, který prostě vnímám, že ať si tam vezmou prostě i třeba hráče z ciziny, který prostě nejsou tak známí, tak musím říct, že se mě ta jejich hra líbí, i teď proti Plzni, jako klobouk dolů, i trenér Weber samozřejmě. Tak třeba... za Jožku Webera jsem tam mal premiéru v podstatě v lige. Aha. To jsem se chtěl zeptat, fakt si podním hezky. Jo. Pod ním zrovna. A bol som aj pri tom, keď ho vyhodili. A zrovna potom som sa dostal do brány ako jednička už. Takže si podřezal tú větev, jo? Jak si říká. No, vidíš. Nie, potom sa mi dostalo do uši, že lutoval, že ma nedal on skôr do brány. Takže tak, ale však je to fajn, ja som mu vďačný, že som za ňo mohol odchytať prvý zápas v Českej lige, zrovna proti Slavii to bolo a dostal som vtedy aj cenu fanúšikov za muža zápasu, takže to bolo nezabudnutelné a to už vlastne nikto ti nikdy nevezme, hej, že za ktorého trénera si mal premiéru. Tak ako som mal v Slovenskej lige premiéru za momentálne reprezentačného trénera Tarkoviča, v Žiline, za Žilinu, tak takisto, takisto túto v Českej lige som mal za trénera Webera a teraz sa vrátil do Karviny a jasné, sympatické, majú teraz body, nazbierali, myslím, že majú najlepšiu sezónu, ako mali, odkedy sú v lige. Vždycky boli namočení, okrem tej prvej, čo tam boli Jožka Weber, že boli 9 až, teda, že skvelé umiestnenie, ale potom som tam bol ja druhú sezónu, myslím, ako boli v lige. To sme do posledného kola, v poslednom kole sme sa zachránili a tie ďalšie roky hrali až do konca o vypadnutie alebo udržanie a minulý rok ich zachránila korona. Nič iné. Jo, to je pravda. Jak ty vnímáš tú jej hru? To je takový ten soupeř, ktorý si myslím, že je na úrovni, když to řeknu Bohemians a i bodovie. Dívam sa i, že máte stejný počet gólu. Hele, pošlem ti tabulku. Neviem, jak vnímáš ty Karvinu, ale Bohemka je nad nimi, neviem. O tři body. A ty trošku kubu, pokazil. Nie, vieš čo, keď sme hrali u nás odvetu, tak sme im mali čo vrácať a pre mňa to bol taký osobný target, že konečne nad nimi vyhrať, lebo neodišiel som odtiaľ z vlastnej vôle, z vlastnej iniciatívy a tam ma to tiež veľmi veľa naučilo, veľa mi to dalo. Mhm. Takže nemám... Môžeš o tom mluviť? Môžem, nemám tým problém. Nemám akože ťažké srdce, práve naopak, lebo mal som tam skvelú sezónu a fanúšikovia si ma tam zamilovali a o tom to je o tých ľuďoch. Dodnes viem, že mi fandia. Keď sme hrali v Ďoličku, tak to bol jeden z doterajšej kariéry, jeden z najkrajších okamihov. Keď v Ďoličku, ako máme, keď ešte boli diváci, hej, normálne všetko bežalo, tak naši fans Kotol mi kričal meno a do toho sa pripojil potom Karvinský Kotol, hej, a naraz dva kotle spievali moje meno, tak to bolo niečo neskutočné a vždycky mi ďakujú za to, čo som spravil pre Karvinu a to je pre mňa to najviac, čo som tam zanechal, ale na druhej strane odišiel som odtiaľ, pretože nebolo to úplne akože košer, nebolo to úplne fair. Tam hrali rolu proste politika, nejaké iné veci z hľadiska vedenia.
Jo, takže zákulisní nějaký... Zákulisné ťahy a tak, ale proste aj to tak malo byť. Zase, ako som spomínal pri úplne prvej otázke, alebo jak to bolo s tými tepicami, že proste tá situácia tu bola pre mňa, čo som to nechápal, zase bol som mladší, mal som menej odohrané, mal som menej skúseností a ja som rád, že sa to stalo potom, lebo proste dneska som v Bohemke a som spokojný, hej, že to tak dopadlo. Jak se říká, všechno je tak, jak má být. Tak. Teď si mi to vzal z úst, Jakuba. Jo. Takže tak. A já bych na to navázal ambice. Jaký jsou ambice Bohemky vůbec teď? Hrajete to, jo, 33 bodů, co znamená, jaký jsou vaše ambice do konce sezóny? No iš čo najvyššie, čo sa bude dať, si myslím. Že proste... Bolo poveda, minulú sezónu sme proste vystrelili, hej, strašne. Tá jar nám vyšla po tej korone, po karanténe, že sme vyhrali 10 v rade a to sa nestalo v histórii Bohemky, my sme prepisovali históriu. A vieš, jak to býva, proste urobíš sezónu, tak teraz zrazu očakávania sú oveľa vyššie, lenže spomeneme si 2 roky, 3 roky dozadu a že tá Bohemka vždycky hrala akože ten chvost, alebo tak respektíve o udržanie sa v lige, ale ako prišiel aj nový trenér a proste celkovo si to tak sadlo, tak máme skvelý tým, si myslím, kvalitných hráčov, ale tiež sme sa potácali nejakými vecami, ako teraz prišla tá korona, tak my sme na jeseň sme hrali možno, ja neviem, 3-4 zápasy, že v tej istej zostave, inak sme hrali vždycky nejak z inou, že sa tam prestriedalo, veľa hráčov vypadlo a tak ďalej. No ale boli ambície také, že hrať tú Európu, hej, s Bohemkou. A keď sa pozrieš na rozpočet alebo zázemie a takto v porovnaní s inými klubmi, čo hrajú Európu, respektive, ja neviem, pozri sa Sparta, horko ťažko proste sa dostala do Európy tým, že vyhrali pohár, aj to mali šťastie s tým Manchesterom, jak to bol ten nejaký koeficient alebo niečo také, tak treba sa pozrieť. Myslím si, že realite do očí a z osobného hľadiska, tak ja sa na to pozerám, takže chcem byť s Bohemkou určite úspešný a to bol môj sen, že hrať tie poháre s Bohemkou, bo mali sme to na dosah minulú sezónu a proste fakt, že to step by step, ako to mám aj v živote, tak aj v kariére a takisto za Bohemku, že od zápasu k zápasu a dať zo seba maximum a uvidíme, na čo to bude stačiť, hej. Je fajn si dávať ciele, ale zase treba aj žiť v prítomnosti, hej. A teraz, keď sa nepodarí, vieš, dal by som si cieľ, dobre, chcem hrať Ligu majstrov s Bohemkou, tak treba vedieť, či to je reálne alebo nie. Takže, neviem, dostať sa do prvej desiatky, dajme tomu, ale myslím si, že momentálne sú také ciele, už sme že v kľudných vodách, ale hrať v prvej polovici, alebo dokončiť sezónu v prvej polovici tabulky. A ešte, když si povídal o těch pohárech, tak myslíš, že je dneska na Slovensku tým, možná řekneš, možná vím, Slovan, který, nebo myslíš jinak, že myslíš si, že Slovan třeba má na to, aby taky udělal nějakou šňůru v těch evropských pohárech, protože mě teď třeba nenapadá jiný tým, možná Dunajská Streda, Dunajská možná Žilina. Vieš čo, dlhšiu dobu už nie som na Slovensku a nesledujem tak podrobne Slovenskú ligu. Samozrejme, sledujem výsledky, ale neviem, aké to tam je. Viem od hráčov, spoluhráčov, ktorých aj na Slovensku mám. Žilinu sledujem, hej, to je moja srdcovka, ale dlhodobo v európskych súťažiach, v Európskej lige alebo v Champions League, nemyslím si, že momentálne s tým nastavením, čo majú, nechcem sa nikoho dotknúť, to je to len môj názor, že nemajú šancu sa nejako takto dostať ako napríklad Slavia. A zrovna som videl teraz porovnanie, zrovna dneska, aké Pražské S, dneska bol derby a Dunajská hrala so Slovanom, tiež prvý s druhým. A 2-2 to skončilo a presne to bolo, že 2-2, ale nie len na ako výsledok, ale aj počet slovenských hráčov v jednej aj v druhej základnej jedenáctke. A je to dosť smutné, že hráš slovenskú ligu a máš tam proste všade zahraničných hráčov. Porovnanie pražské derby, Sparta Slavia 8-8. Nie výsledok, ale 8 domácich, 8 domácich. A to si chci zeptat. Čím to je, že na Slovensko chodí tolik cizinců nebo hrajou základu s většinou, s cizincema. Proč to v Česku není a na Slovensku ano? No presne tam bolo príspevok jedného
nebudem menovať, ale jedného človeka, ktorý je vo fotbale veľmi dlhé roky a povedal k tomu toľko, že je smutné, že v Česku to už pochopili, ale na Slovensku ešte nie. Že nie je cesta zaplatiť hráčom, lebo proste tieto kluby Dunajská a Slovan nemajú problémy so žiadnym proste zaplatiť hráča. Hej, tam proste ide o toto. Ale zober si aj Slavia. Áno, majú zahraničný, neskutočne veľa, ale presne 8 hráčov bolo Čechov. Jo, no, a proste na Slovensku aj do toho Slovana prídu tí hráči, ale si zober, že oni tam prídu za tými peniazmi. Neprídeš hrať Slovenskú ligu, pretože je kvalitná, lebo počul si niekde, že tu je tá Slovenská liga, tu si chcem zahrať, lebo patrí medzi top v Európe alebo niečo. Vieš, nie, toto nie je tak. Ale idú tam, lebo im zaplatia, proste budú tam, ale to nie, podľa mňa to nie je správna chémia v kabíne potom, lebo každý tam má presne to svoje ego, ja som ten najlepší a nemusí to tak fungovať. Ja, hej. Ja. Takže zase je to len môj názor, nemusí to tak byť, ale myslím si, že toto je ono. Ale Dunajská Streda sa mi páči tým, ako vybudovali zázemie. Nebol som tam ešte osobne, odkedy to je vybudované, ale vraj je to veľmi podobné, že sa to približuje Nemecku a Bundeslige, že neskutočné niečo. Momentálne asi najlepšia akadémia na Slovensku. Kto tam dáva peníze? Kto tam je v zákulisí? Maďari, politici a Maďari, no, takže tomu sa ani nedivím. A že Maďaři dávají do slovenského týmu peníze, i když Dunajská Streda je pravda, že to není úplně slovenský, že? No a to viete, že v Dunajské Strede sa pred každým zápasom spieva hymna Maďarska. Jako fakt? Fakt. Jo? Fakt. To je rarita normálne. Děkujem za informaci. No jasně. Hovorím, jako, celý život sa učíme. A to je vůbec legální, aby se normálně na slovenské. Krásný stadion vyrástol, 10 000 lidí sa postaví a zpěvají maďarskou hymnu. Len to není možné, to len na Slovensku sa môže stať. No takže hej, je to tak. Teď Jakube, řekni, proč mají lidé sledovat náš Instagram Sportovní kavárna? Protože se tam dozví ty nejnovější informace, plánované hosty, teasery na nové díly a díly, které jsme už vydali. Děkujeme, že jste nás doposlouchali až do této doby. Vážím si toho, věřím, že jste si to užili stejně jako my a těšíme se na další pokračování a na další díly. Perfektní, Jakube, já se taky přidám. Tímto přeju všem posluchačům hezký zbytek dne a děkujeme všem, že vydrželi a celou dobu poslouchali. Mějte se krásně. Děkujeme Martinovi Šoupalovi. Martin nám vlastně pomáhá s grafikama, s teaserama, který můžete vidět na našem Instagramu, se zvukem, se střihem, takže Marťo, děkujeme moc. Díky, Martine.